Ray Bradbury, celé mesto spí. Zapadnuté vidiecké mestečko v strednom Illinois žilo samo pre seba, oddelené od sveta riekou, lesom a rokľou. Chodníky v meste boli ešte vždy rozpálené. Obchody sa zatvárali a ulice stmievali. Svietili dva mesiace. Mesiac, hodiny so štyrmi ciferníkmi v štyroch nočných smeroch nad strohou čiernou budovou súdu a naozajstný vanilkovo bielý mesiac, ktorý pomaly vychádzal na tmavom východe. V bufete na námestí vysoko pod povalou šepotali ventilátory. V rokokovom tieni verán sedeli neviditeľní ľudia. Po fialovej dlažbe šerých letných ulic behali deti. Dvere so sieťkami búchali, brzdy aut kvílili. Suché trávniky a stromy vydychovali horúčavu. Lavínia Nepsová, 37-ročná, veľmi vzpriamená a vštíhla žena, sedela sama na verande svojho osamelého domčeka. V bielých prstoch držala pohár s cinkajúcou limonádou, klepkala si ním po perách a čakala. Lavinia, som tu! Lavinia sa obrátila. Pod verandovými schodmi vo vôni cíny a ibištekov stála Francín. Bola celá v bielom a nevyzerala na svojich 35 rokov. Slečná lavinia Nepsová vstala, prázdny pohár od limonády postavila na zábradlie verandy a zamkla vchodové dvere. Večer ako stvorený na kino. Kamže dámy! Zavolala cez ulicu za svojej tónistej verandy babka Henlonova. Zavolali jej ponad meký oceán tmy. na Heróda Lojdávo, vitaj nebezpečenstvo. Mňa teda večer nikto von nedostane, zahundrala babka Henlonova. Veru nie, kým po meste blúdi samotára škrtí ženy. Zamknem sa v izbe s revolverom po ruke. Babkine dvere sa zabuchli a zamkli. Ženy šli ďalej. Lavinia cítila teplý dých letnej noci, čo chvejivo stúpal z rozpáleného chodníka. akoby by kráčala po tvrdej kôrke čerstvo upečeného chleba. Horúčava jej kradmou vtieravosťou prenikala pod šaty, a ovíjala sa jej okolo nôh. Lavinia, veríš tým rečiam o samotárovi? A babi rady melú jazykmi. No, neviem. Pred mesiacom kto si zavraždil Hetty McDolisovu a pred dvoma mesiacmi Robertu Ferriovu. A teraz zmizla Elisa Remzelová. Hetty McDolisová zaručene ušla s nejakým agentom. Ale ostatné štyri našli zaškrtené s vyplazeným jazykom, vravia ľudia. Stáli na kraji rokle, ktorá rozdeľovala mestečko na dvoje. Za nimi boli osvetlené domy a tichá hudba z rádia. Pred nimi hlbina, vlhčina, svetojanské mušky a tma. Počuj, nechoďme do toho kina, povedala Francine. Pôjde za nami samotára, a zabije nás. Nemám rada túto rokľu. Pozri, aká je čierna. Voňaj ju. A počúvaj. Rokľa bola dynamo, ktoré sa nikdy nezastavilo. Ani v dne, ani v noci. Uprostred tajomného oparu vyplavených bridlíc a pachov bujného skleníka sa čosi hýbalo a temne hučalo. Ustavične hučalo to čierne dynamo. sršiať zelenými elektrickými iskrami tam, kde poletovali svetojanské mušky. Ja cez túto strašnú tmavú rokľu v noci nepôjdem, povedala Francine. Pôjdeš tade to ty, Lavinia, dolu tými schodmi a potom vratkom mostíku. Niekde za stromom bude možno stať samotár. Nebola by som dnes po obede šla do kostola, keby som mala ísť tady to sama. Čo aj vodne? Hlúposti, povedala Lavínia Nepsová. Týmto chodničkom pôjdeš ty, nie ja. A budeš načúvať svojim krokom. Celkom sama. Len ty a tône. Sama sa budeš vracať domov. Lavinia, nie je ti smutno samej v tom dome? staré dievky rady bývajú sami, povedala Lavínia. Ukázala na spárny tónistý chodník. Poďme s kratkou. Bojím sa. Ešte je zavčasú. Samotár vyjde na lov neskôr. Lavínia, chladná ako mentolová zmrzlina, chytila priateľku pod pazuchu a viedla ju pod mavom kľukatom chodníku, Dolú do teplého, ticha plného cvrlikania cvrčkov, krkania žiab a tenkého piskotu komárov. Utekajme, šepla Francine. Nie. Keby Lavinia práve v tú chvíľu nebola obratila hlavu, nebola by to zbadala. Ale obratila hlavu a bolo to tam. Potom ta pozrela aj Francine a zbadala to isté. Obe stáli na chodníku a neverili vlastným očiam. V hlbokej spievajúcej noci, na poli skrytá pod kríkmi, na poli vystrčená, ako by si tá ľahla obdivovať meké hviezdy, ležala Eliza Ramzelová. Francin vykríkla. Žena ležala, ako by sa znášala v povetri na tvári škvrny mesačného svetla, oči ako biely mramor. Jazyk vyplazený. Lavinia mala pocit, že sa jej rokľa krúti pod nohami ako gigantický čierny kolotoč. Francín dýchčala a dusila sa a po dlhej chvíli Lavinia začula svoj hlas. Mali by sme zavolať policiu. Lavinia, drž ma! Prosím ťa, drž ma! Je mi zima! Uh, už dávno mi nebolo tak zima. Lavinia držala Francín a po tráve chodili policajti. Všade svietili baterky, ozývali sa zmiešané hlasy. Chýlilo sa k pol deviatej. Ako by bol december, potrebujem sveter, povedala Francín. Opierala si hlavu o lavíny na plece a oči mala zažmúrené. Policajt povedal. Myslím, že už môžete ísť, dámy. Zastavte sa zajtra na strážnici, niečo sa vás ešte spýtame. Lavinia s Francín odišli od policajtov aj od tej delikátnej plachtou prikrytej veci na tráve. Lavinia cítila, že jej srdce hlasno tlčie v prsiach a aj jej bolo zima ako vo februári. Po celom tele ju chladili chumačiky snehu a krehké prsty umité mesačným svitom jej zbeleli. Spomenula si, že policajtom odpovedala na otázky len ona, kým Francin iba vzlikala. Policajný hlas zavolal. Treba vás odprevadiť, dámy? N Nie, zajdeme sami, odpovedala Lavinia a šli ďalej. Na nič sa už nepamätám, pomyslela si. Nepamätám sa, ako vyzerala tam pod kríkom. Nepamätám sa na nič. Neverím, že sa to stalo. Už na to zabudám. Musím na to zabudnúť. Nikdy som ešte nevidela mŕtvolu, povedala Francín. Lavinia pozrela na náramkové hodinky ktoré sa jej zdali neuveriteľne ďaleko. Ešte je len pol deviatej. Zastavíme sa po Helen a pôjdeme do kina. Do kina? To práve potrebujeme. Lavinia, a to preca nemyslíš vážne. Musíme na to zabudnúť. Nesmieme na to myslieť. Ale tam je Eliza a... Potrebujeme sa smiať. Pôjdeme do kina, ako by sa nič nestalo. Ale Eliza bola kedysi tvojou aj mojou priateľkou. Jej už nemôžeme pomôcť, ale môžeme pomôcť sebe zabudnúť. Musíme. Nechcem ísť teraz domov a dumať nad tým všetkým. Nechcem na to myslieť. Na všetko bude myslieť len na to, nie? Stúpali po tme hore svahom rokle po kamenistom chodníku. Začuli hlasy a zastali. Dolu pri potoku mrmlal akýsi hlas. Ja som samotár. Ja som samotár. Vraždím ľudí. A ja som Elisa Ramzelová, pozri. A som mŕtva, vidíš môj vyplazený jazyk, vidíš? Francín zvrieskla. Hej, vítam, detiska hnusné, už aj sa practe domov, practe sa z tej rokle, počujete? Choďte domov, choďte domov, choďte domov! Deti sa prestali hrať a odbehli. Noc pohotila ich smiech, zanikol v teplej tme vzdialených vrškov. Francín znova zavzlikala a šli ďalej myslela som, že sa vám už nikdy neuráči prísť. Helen Grírová klopkala nohou po hornom verandovom schodíku. Meškate len hodinu. Maličkosť. My, začala Francín. Lavinia je stisla rameno. V meste je poplach. V Rokli našli Elizu Ramzelovu. Mŕtvu. Helen vydýchla. Kto ju našiel? Nevieme. Tri ženy stáli vo večernej tme a dívali sa jedna na druhú. Najradšej by som ostala doma a zamkla sa, povedala konečne Helen. Ale predsa si nakoniec šla po sveter a kým bola preč, Francine zúrivo zašepkala. Prečo si jej to nepovedala? Na čo jej kaziť náladu? Dosť času zajtra, odpovedala lavinia. Tri ženy šli po ulici po čierne stromy cez mesto, ktoré zabuchovalo a zamkínalo dvere, zatváralo okna a stiahovalo rolety, zapaľovalo oslepujúce svetla. Videli oči, ktoré ich sledovali spoza záclon. Čudné pomyslela si Lavinia Nepsová. Noc kukuričných pukancov a zmrzlín. Noc s deťmi rozsypanými po uliciach ako stavebnicové kocky a teraz zavretými za drevom a sklom. Pukance ležiace v mláčkach citrusovej šťavy a čokolády kam spadli, keď rodičia zahaňali deti domov. Lopty a bejsbalové palice ležia na nepošliapaných trávnikoch. Na pariacom sa chodníku je biela nedotiahnutá krídová čiara z hry na škôlku. Nie sme normálne, keď sme v takýto večer vonku, povedala Helen. Samotár nemôže zabiť naraz tri ženy, povedala lavinia. Kým sme spolu, nemôže sa nám nič stať. Okrem toho je na ďalšiu vraždu priskoro. Samotár vraždí vždy raz za mesiac. Po tvarach im prebehla túňa. Pred nimi sa vynorila postava. Ženy zvrieskli. Ako by niekto strašnou silou údrel do organa. Už vás mám! Spoza stromu vyskočil chlap. Cúvol do mesačného svetla a zasmial sa. Znova sa oprel o strom a smial sa ďalej. Bu! som samotár. Tom Dillon. Tom, povedala Lavinia. Za takéto detinské kúsky by si si zaslúžil, aby ťa niekto omylom prevrtal guľkami. Francine sa rozplakala. Tom Dillon sa prestal usmievať. No, no, nič v zlom. Nepočul si ho, Elise Ramzelovej? Okrikla ho Lavinia je mŕtva a ty ideš strašiť ženy. Môžeš sa veru hambiť. Nerozprávame sa s tebou. Ale... Pohol sa za nimi. Ostaňte tam, kde ste, pán samotár, a strašte sám seba, povedala Lavinia. Choďte sa pozrieť na tvár Elizy Ramzelovej a uvidíte, či je to nasmiech. Postrkovala ostatné dve po ulici plnej stromov a hviezd. Francín si držala na tvári vreckovku. Francín, dohovárala je Helen, Veď to bol len žart, prečo tak plačeš? Tak my ti to teda povieme, Helen. Elizu sme našli my. A nebol na ňu pekný pohľad. Pokúšame sa na to zabudnúť, preto ideme do kina. A už o tom nehovorme. Čo je veľa, to je veľa. Pripravte si peniaze na lístky. Už sme skoro na námestí. Veľké drevené lopatky ventilátorov v bufete čerili jazierko lenivého vzduchu, zmiešaného s vôňou arniky, posilňujúcich liekov a sódy a hnali ho vo vlnách von do dláždených ulic. Zelené mentolové cukríky za 10 centov, povedala Lavinia obchodníkovi. Tvar mal vážnu a bledú, ako boli všetky tváre, ktoré videli na poloprázdnych uliciach. Do kina, vysvetlila, keď striebornou lopatkou vhodil cukríky do vrecúška. Dnes ste pekná slečná, Lavinia, povedal. Napoludne, keď ste si tu kupovali čokoládu, ste vyzerali veľmi vznešene tak vznešenia a pôvabne, že sa niekto na vás vypitoval. Hej? Vyvolávate pozornosť. Muž, čo sedel pri pulte. Prihodil do vrecuška ešte zo pár cukríkov. Nespúšťal z vás oči a keď ste odišli, spýtal sa ma, prosím vás, kto to je? Muž, v tmavom obleku, chudá, bledá tvár predsa Lavinia Nepsová. Najkrajšie dievča v tu najšom meste, ja na to. Krasná žena, on na to. Kde býva? Tu sa obchodník odmlčal a odvratil zrak. Ale nepovedali ste mu, dúfam, zakvílila Francín. Nedali ste mu jej adresu, však nie. Nedali. Ľutujem, ale nerozmýšľal som. Povedal som, hore na Park Street, viete, prírokli. Náhodná poznámka, ale teraz, keď našli tú mŕtvolu. Pred chvíľkou som o tom počula, a teraz ma hrozne mrzí, čo som vykonal. Podal laviny vrchovato naplnené vrecúško. Lupák Vykrikla Francin a v očiach mala slzy. Ľutujem. Možno na tom nič nie je. Nič, nič, povedala Francín. Lavinia stála s tromi ľuďmi, ktorí sa na ňu dívali cíveli na ňu. Nevedela, čo si má myslieť, ako sa má cítiť. Necítila nič, len v hrdle ju od vzrušenia troška zašteklo. Automaticky podala obchodníkovi peniaze. Neplatíte nič. Muž sklopil oči a potisol na pulte akési papier. Viem, čo teraz urobíme. Helen energicky vykročila z bufetu. Pôjdeme rovno domov. Niekto na teba poluje, lavinia, A ja nechcem byť pritom. Ten chlap sa na teba pýtal. Ty si na rade chceš ležať mŕtva v tej rokli? Bol to proste nejaký chlap, povedala pomaly Lavinia a obzerala sa po ulici. Aj Tom Dillon je chlap, a čo ak je práve on ten samotár? Tečú nám nervy, povedala Lavinia triezvo. Teraz just pôjdem do kina. Ak mám byť ďalšou obeťou, nech teda som. Žena má v živote málo vzrušenia, najmä taká stará 37-ročná dievka ako ja. Tak mi nebraňte, ak ma to baví. A uvažujem rozumne. Dnes tak skoro po vražde si nevíde na lov, to je jasné. O mesiac nepoviem, keď policia prestane dávať pozor a on bude mať chuť na ďalšiu vraždu. Človek musí mať chuť niekoho zavraždiť, viete? Aspoň tento typ vraha a on si teraz dáva pozor. A vôbec za nimi nenapadne sedieť doma a dusiť sa vo vlastnej šťave. Ale tá Elizina tvar v rokli. Pozrela som na ňu raz. A potom už nie. Nemá tam, ak ste toto mali na mysli. Ja som taká, že niečo vidím a viem si to povedať. Nikdy som to nevidela. Viem si rozkázať. A celá táto hádka je aj tak hlúpa, lebo nie som krásavica. Ba si, Lavinia, si najkrajšia v meste teraz, keď Eliza... Francín sa zasekla. Keby si len bola trocha prístupnejšia, mohla si sa už pred rokmi vydať. Prestaň vňukať, Francín. Sme pri pokladnici. Ty z Helen, chodte domov. Pôjdem do kina sama a sama pôjdem aj domov. Lavinia, neblázni, nemôžeme ťa tu nechať. Dohadovali sa 5 minút. Helen sa už obratila, že pôjde, ale vrátila sa, keď videla ako Lavinia, hodila na pult pri okienku peniaze a pýtala si lístok. Obejú mlčky nasledovali do kina. Prvé predstavenie sa už skončilo. Keď si sadli medzi matné obecenstvo na starodávne sedadlá páchnúce politúrov, pred ošúchanými červenými zamatovými závesmi sa zjavil správca kina a oznámil. Polícia žiada, aby sme dnešné predstavenie skončili skôr. Aby sa každý zavčasu dostal domov. Vynecháme teda krátke filmy a premietneme ešte raz celovečerný film. Predstavenie sa skončí o 11. Každý nech ide rovno domov a nezdržiava sa na uliciach. Náš policajný zbor je malý a hliadky budú rozostavené poriedko. To sa týka nás, Lavinia. Nás! Lavinia cítila, ako ju dievčatá z oboch strán drgajú do lakťa. Harold Lloyd vo Vitaj nebezpečenstvo. Zjavilo sa v tme na platne. Lavinia zašepkala Helen. Čo je? Keď sme vchádzali, nejaký chlap v tmavom obleku prešiel cez ulicu. Pravé vošiel. Sadol si za nás. Ale Helen teraz nám sedí rovno za chrbtom. Lavinia sa dívala na plat. Helen sa pomaly obrátila, obzrela sa. Zavolám správcu, skrýkla a vyskočila. Zastavte film, rozsviete. Helen, vráť sa, zavolala Lavinia. Keď odložili prázdne poháre, všetky trímali nad hornou perou čokoládové fúzy. So smiechom si ich oblizovali. No. Nebolo to hlúpe? povedala Lavinia. Taký cirkus pre nič za nič. Trápne. Hodiny v bufete ukazovali opäť minút po dvanástej. Zastavili sa tu cestou z kina, kde sa dochuti nasmiali a pobavili. A teraz sa smiali Helen a Helen sa smiala na sebe. Lavinia povedala. Keď si bežala tou uličkou a kričala, rozsviete, myslela som, že umriem. A ten chudák, brat správcu kina z resinu. Ospravedlnila som sa mu, povedala Helen. Vidíš, čo môže narobiť panika? Veľké ventilátory v bufete sa vytrvalo krútili v teplom nočnom vzduchu, vytrvalo rozháňali vôňu vanilky, malín, mentolu a dezinfekčných prostriedkov. Nemali sme sa tu zastaviť. Polícia upozorňovala. Ale kašľať na políciu. Lavínia sa zasmiela. Nebojím sa. Ničoho. Samotár je teraz za horami, za dolami. Prejdú týždne, kým sa vráti a potom ho policia chytí. Uvidíte. Však to bol smiešný film. Ulice boli čisté a pusté. Nikde ani auta, ani vozíka, ani človečika. Výklad malého obchodu, kde stáli voskové figuríny, bol ešte vysvietený. Prázdne belase oči sledovali ženy, čo šli popri nich po nočnej ulici. Keby sme vykrikli, myslíte, že by niečo urobili? Kto? Tie figuríny vo výklade ale hej, Francín. No, tisíc ľudí bolo vo výkladoch. Meravých a mlčanlivých. A traja na ulici. Klopkanie ich opätkov sa ozývalo na rozpálenom chodníku, ako vystrali z pušiek. Červený neonový nápis váhavo zažmurkal a bzučal ako skapínajúci hmyz. Prešli popri ňom. Pred nimi ležala dlhá, biela, rozpálená ulica. Vysoké stromy šumeli vo vetre, ktorý sa dotýkal iba ich listnatých vrcholkov. A stáli po oboch stranách troch drobných žien. Najprv odprevadíme teba, Francín. Nie, najprv my odprevadíme teba. Nebuď hlúpa, bývaš najbližšie. Keby si ma odprevadila, musela by si sa vracať cez rokľu sama. A keby čo len listoček spadol na teba, umrela by si od strachu. Francine povedala. Môžem u teba prenocovať, ty si z nás najkrajšia. Nie. Nesli sa teda ďalej ako tri meravé figuríny po ulici zaliatej mesačným svitom. Po mori trávnikov, betónu a stromov. Lavinia sa dívala na čierne stromy hotajúce sa okolo nich, počúvala hlasy svojich priateľiek a mala pocit, že noc sa zrýchľuje. Zdalo sa, že bežia, hoci šli pomaly. Všetko sa zdalo rýchle a malo farbu topiaceho sa snehu. Zaspievajme si povedala Lavínia. Spievali ticho a melodicky. Držali sa pod pazuchy a neobzerali sa za seba. Cítili, ako im horúci chodník pod nohami chladne a hýbe sa, hýbe. Počúvajte, povedala Lavínia. Započúvali sa do letnej noci do cvrlíkania cvrčkov a vzdialeného odbijania hodín na budove súdu. Bolo tri štvrte na 12. Počúvajte! V tme vrzgala hojdacia stolička. Na verande, popri ktorej prechádzali, sedel pán Terle, sám a mačky fajčil poslednú cigaru. Videli rúžový ohniček cigary, mihajúci sa sem a tá. Svetlá v domoch zhasínali, zhasínali až úplne zhasli. Svetla v malých domoch, aj svetla vo veľkých domoch. Žlté svetla, aj zelené, hurikánové svetla. Sviečky, petrolové lampy, aj verandové svetla. A všetko, ako by bolo zakované v mosadzi, železe a oceli. Všetko zavreté, zabalené a zakryté, pomyslela si Lavínia. Predstavovala si, ako ľudia ležia vo svojich posteliach, zaliatých mesačným svitom, ako dýchajú v horúcich nočných izbách, bezpeční, chránia sa navzájom. Len my sme vonku, hlbala a načúvame svojim osamelým krokom na rozpálenom nočnom chodníku. A nad nami svietia osihotené pouličné svetlá a vrhajú na okolo milióny bizarných tôní. Tak ty si už doma, Francín. Dobrú noc. Lavinia, Helen, prenocujte tu. Je už neskoro, takmer polnoc. Pani Mardokova má jednu voľnú izbu. Uvarím horúcu čokoládu, bude nám fajn. Francín pevne držala obe priateľky. Nie, ďakujem, povedala Lavinia. Francín sa rozplakala. Francín, nezačínaj zasa, povedala Lavinia. Nechcem, aby si umrela, vzlikala Francín a po lícach jej tiekli slzy. Si taká dobrá a milá, chcem, aby si žila. Prosím ťa, prosím ťa. Francín, nevedela som, že to všetko na teba až tak zapôsobilo, ale sľubujem ti, že len čo prídem domov, hneď ti zavolám. Zavoláš, hej? A zreferujem ti, že sa mi nič nestalo. Zajtra pôjdeme do elektrického parku a urobíme si tam raňajky v tráve. Donesiem šunkové chlebičky. Dobre? Uvidíš, budem žiť väčšine. Zavoláš? Sľúbila som nie. Dobrú noc. Dobrú noc. Francín zmizla za dverami a hneď ich za sebou zamkla. A teraz, povedala lavínia Helen, odprevadím teba. A hodiny na budove súdu začali znova odbíjať. Zvuky sa rozliehali po pustom meste, pustejšom než kedykoľvek predtým. Rozliehali sa nad pustými ulicami, pustými pozemkami, pustými trávnikmi. 10, 11, 12. Rátala lavinia. Helen ju držala po podpazuchu. Necítiš sa trocha čudne? Spýtala sa Helen ako čudne. No, keď si pomyslíš, že ideme sami po chodníku pod stromami a všetci ostatní ľudia ležia bezpečne v posteliach za zamknutými dverami. Okrem nás dvoch sa zaručene nikto netúla po vonku na tisíc mil ďaleko. Priblížili sa zvuky tmavej dusnej rokle. O chvíľu stáli pred Heleniným domom a dlho pozerali jedna na druhú. Vietor privial medzi ne vôňu pokosenej trávy a vlhkého orgovánu. Mesiac stal vysoko na oblohe, ktorá sa začínala zaťahovať. Myslím, že je zbytočné prehovárať, aby si ostala u mňa lavinia. Pôjdem ďalej. Niekedy... čo? Niekedy si myslím, že ľudia chcú umrieť. Celý večer si sa správala veľmi čudne. Jednoducho sa nebojím, povedala lavínia. A možno som aj trochu zvedavá. Okrem toho uvažujem logicky. Samotár dnes nemôže byť vonku. Všade je policia a tak. Naša policia? Naša úbohá policia? Aj ty sú doma v posteli zakrytý až po uši. No tak povedzme, že ma to proste baví. Je to trocha riskantné, ale nie nebezpečné. Keby mi naozaj niečo hrozilo, ostala by som u teba. To mi môžeš veriť. Možno podvedomé túžiš po smrti. Ty a Francine ste rovnaké na môj dušu. Cítim sa taká vinovatá, ja si budem popíjať horúcu kávu a ty zídeš do rokle a pôjdeš po tme cez most. Vypíš šálku, aj za mňa. Dobrú noc. Lavinia Nepsová kráčala po polnočnej ulici tišinou hlbokej letnej noci. Videla domy s tmavými oblokmi, a kde si ďaleko počula brechať psa. O 5 minút myslela si, budem doma v bezpečí. O 5 minút budem telefonovať hlúpej, bojazlivej Francine. Budem... Ďaleko medzi stromami začula mužský spev. Zrýchlila krok. V matnejúcom mesačnom svetle kráčal ulicou naproti nej nejaký muž. Šiel pomaly a ležerne. Rozbehnem sa a zaklopem na niektoré dvere, pomyslela si Lavinia. Keby niečo. Chlap si spieval Svieť, mesiačik, svieť a v ruke mal dlhú palicu. Ale, ale, koho to vidím? Tak neskoro v noci vonku slečená Nepsová poručík Kennedy? Áno, bol to on, poručík Kennedy na obchôdzke. Odprevadím vás domov. Netreba, zajdem aj sama. Ale bývate až za rokľou. Áno, pomyslela si, ale nepôjdem cez rokľu. S nejakým chlapom. Viem ja, kto je samotár? Nie, ďakujem, odvetila. Tak tu teda počkam, povedal. Keby ste potrebovali pomoc, len zakričte, neď príbehnem. Šli ďalej a on ostal sám pod lampou a ticho si pospevoval. A som tu, pomyslela si. Rokla. Stála na vrchole strmého svahu porasteného ostružinami, z ktorého viedlo nadol 113 schodov, potom bolo treba prejsť 100 metrov po vrzgajúcom moste a výjsť cez čierne vršky na Park Street. A cestu osvetľovala iba jedna lampa. O 3 minúty, myslela si, budem odomikať dvere svojho domu. Za 180 sekúnd sa nemôže už nič stať. Začala zostupovať po tmavých zelených schodoch do hĺbky nočnej rokle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 schodov šepkala. Mala pocit, že beží, ale nebežala. 15, 16, 17, 18, 19 chodov, rátala na hlas. Pätina cesty, oznámila sama sebe. Rokľa bola hlboká, hlboká a čierna. Čierna. A svet ľudí bezpečne ležiacich v posteliach zmizol. Pozamkína dvere, mesto, bufet, kino, svetla, všetko zmizlo. Iba rokľa existovala a žila. Obklopovala ju obrovská a čierna. Nič sa nedeje. Pravda. Nikto tu nie je. Však 24-25 schodov. Pamätáš sa na ten starý strašidelný príbeh, čo si si rozprávala s deťmi, keď si bola malá? Načúvala svojim krokom na schodoch príbeh o tmavom mužovi, ktorý vchádza do domu, kde ty ležíš v posteli. Už je na prvom schodíku, čo vedie hore do tvojej izby. Už je na druhom schodíku. Už je na treťom, na štvrtom, na piatom schodíku. Ach, ako si sa smiala a kričala, keď ti rozprávali tento príbeh. A už je ten strašný tmavý muž, na dvanáctom schodíku, už otvára dvere do tvojej izby, už stojí pri tvojej posteli. Mám ťa! Vykrikla. Nikdy v živote nepočula čo si také, ako bol ten výkrik. Nikdy v živote ešte tak hlasno nevykríkla. Zastala, strpla, pritisla sa o drevené zábradlie. Srdce sa jej šialene nerozbuchalo. Jeho vydesený tlkot zaplnil celý vesmír. Tam, tam, vykríkla v duchu. Tam, dolu, pod schodmi. Chlap, pod lampou. Nie, už odišiel. Čakal tam. Počúvala. Ticho. Most bol prázdny. Nič. Myslela si držiať sa za hru. Nič. Som blázon. To ten strašidelný príbeh, čo som si rozprávala. Hlúpe. Čo mám robiť? Tlko srdca sa utišoval. Mám zavolať poručíka? Bol počuť môj výkrik, alebo znel tak hlasno len mne. Bol to naozaj len slabý výkrik? Počúvala nič? Nič. Vrátim sa k Helene a prespím u nej. Ale keď si to pomyslela, už zostupovala po schodoch ďalej. Nie. Teraz má bližšie domov. 38-39 schodov, pozor, pozor, nespadni. Och, som ja ale blázon. 40 schodov, 41, už mám takmer pol cesty za sebou zase strpla. Počkaj, povedala si. Urobila krok. Odpovedala jej ozvena. Znova urobila krok. Znova ozvena. O zlomok sekundy neskôr. Niekto ide za mnou. Zašepkala rokli čiernym cvrčkom tmavozeleným žabám a čiernej pare. Niekto je za mnou na schodoch. Neodvážim sa obzrieť. Ďalší schodík, ďalšia ozvena. Vždy, keď urobím krok ten kto si, ho urobí tiež. Krok a ozvena. Nesmelo sa spýtala Rokle. Poručík Kennedy, ste to vy? Cvrčky náhle zatíchli. Cvrčky počúvali. Noc počúvala. Na okamih sa všetko na vzdialených letných nočných lúkach a na blízkych letných nočných stromoch zastavilo v pohybe. Lístie, krovie, hviezdy a lúčná tráva sa prestali chvieť a počúvali srdce lavínie nepsovej. A možno niekde tisíc mil ďaleko, za pustým krajom, kde rušeň nikdy nezapíska. V prázdnej čakarni železničnej staničky číta osamelý nočný cestujúci pod holou žiarovkou slabo osvetlené noviny a teraz zdvihol hlavu, načúva a myslí si, čo to môže byť. A usúdi, je to len ďateľ, čo ďobe do butľavého stromu. Ale bola to lavínia nepsova. Bolo to srdce lavínie nepsovej. Rýchlejšie, rýchlejšie, schádzala po schodoch. Utekaj! Počula hudbu. Bolo to šialené, bolo to smiešné, ale počula mohutný príboj hudby, čo o ňu narážal a ako bežala, ako bežala v panike a hrôze, uvedomovala si, že časť jej mysle dramatizuje udalosti, požičiava si čosi z divokého scenára nejakého súkromného filmu. Hudba ju poháňala, súrila, spúšťala ako olovnicu čoraz rýchlejšie a rýchlejšie dolu. Dolu do priepasti rokle. Ešte kúsok. Modlila sa. 110, 111, 112, 113 schodov. Dno. A teraz utekaj. Cez most. Prihovárala sa svojim nohám, rukám, telu, svojej hrôze. Radila im v tom strašnom okamihu úzkosti každej čiastočke seba samej. Bežala ponad húčiaci potok po dutých, rozhojdaných takmer živých doskách mosta, sledovaná divými krokmi, sledovaná hudbou, škrekľavou a bublavou hudbou. Sleduje ma. Neobracaj sa. Neobzeraj sa, ako ho uvidíš, skamenieš na mieste. Zľakneš sa a zmeravieš. Len bež, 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 bež. Prebehla cez most. Ach Bože, Prosím ťa, Bože, pomôž mi dostať sa na vršok. A teraz hore, hore chodničkom, teraz pomedzi vršky. Pane Bože, ako je tma a všetko je tak ďaleko. A teraz vykriknem. Nič mi to nepomôže a ja tak nemôžem kričať. Aj tak nemôžem kričať. Tu je vrchol chodníčka, tu je ulica. Chvála Bohu, že mám len topánky na nízkych opätkoch. Môžem utekať. Môžem utekať. Ach, Bože, prosím ťa, zaveď ma do bezpečia. Ak sa bezpečne dostanem domov, nikdy už nepôjdem von sama. Bola som blázon. Uznávam to blázon. Nevedela som, čo je strach. Neuvažovala som, ale ak ma bezpečne zavedieš domov, nikdy už nepôjdem von bez Helen či Francín. Teraz cez ulicu, Prebehla cez ulicu a utekala po chodníku. Pane Bože, Veranda, môj dom! v behu zazrela na zábradlí prázdny pohár od limonády, ktorý tam nechala pred niekoľkými hodinami v príjemnej, pohodlnej, lenivej chvíli. Túžila, aby sa tá chvíľa vrátila, aby znova pila z toho pohára v pohode mladého večera, ktorý sa ešte ani nezačal. Prosím ťa, Bože. Bože, daj, nech sa stihnem dostať do domu a zamknúť dvere, potom už budem v bezpečí. Počula svoje ťažké kroky na verande, cítila, ako jej ruky horúčkovito strkajú kľúč do zámky. Počula svoje srdce. Počula, ako v nej všetko kričí. Kľúč zapadol do zámky. Odomkni, rýchlo, rýchlo! Dvere sa otvorili. A teraz dnu, Pribuchni ich. Pribuchla dver. A teraz ich zamkni, zahazpruj, zamkni, kričala zúfalo. Poriadne zamkni. Dvere boli zamknuté, zahasprované, zaistené závorov. Hudba stíchla. Znova sa započúvala do svojho srdca, do jeho tlkotu, odumierajúceho do ticha. Som doma. Ach, som doma v bezpečí. Doma, doma, doma v bezpečí. hodila sa na dvere. V bezpečí, v bezpečí, počúvaj. Ani láska. Doma. Doma. Ach, vďaka Bohu, doma v bezpečí. Už nikdy, nikdy nepôjdem večer von. V bezpečí, doma. V bezpečí. Och ako dobre. Dnu som v bezpečí, dvere sú zamknuté. Počkaj, pozri okno. Pozrela. Dívala sa oknom celú pol minútu. Ale veď tam nikto nie je. Nikto. Nikto za mnou nešiel. Nikto za mnou nebežal. Vydýchla si a takmer sa zasmiala sama sebe. To je preca jasné. Keby ma bol nejaký chlap naozaj sledoval, bol by ma určite dohonil. Neviem rýchlo bežať. Nikto nie je ani na verande, ani na dvore. Bola som hlúpa. Utekala som iba pred sebou. Tá rokľa bola celkom, celkom bezpečná. Ale aj tak je dobré byť doma. Domov je jediné. Príjemné, útulné miesto, jediné bezpečné miesto na svete. Zdvihla ruku k vypínaču a zarazila sa. Čo je? Spýtala sa. Čo je? Za ňou v temnej obývačke, kto si zakašľal.